Ľudia, dneska tu je zase vás vítam pri Fish, dneska je tu aj so mnou ešte brat. Čaute. No a dneska je o tom diel, že ideme povedať, že jak začať, keď ste začiatočníci, že jak Fish hrať správne a jaké prúty a kde najviac zarába sa. Tak. Dobre, takže predstavte si, že ste začiatočníci a máte úplne zlý prúd, ktorý chytiť fakt vie veľmi málo. To je tento prúd. Proste musíte jednoducho chytať tú ryby. Tu sa spálnete a chytáte. Stadiaľto vám neodporúčam žiadne ryby či žiadne prúty nekupovať, lebo sú strašne slabé. Áno, presne, tu sa neoplatí. My vám ukážeme jedno miesto. Tu budete vždycky chytať, kým našporíte na 11 000, alebo je ešte jedna možnosť, že pôjdete na Ancient Isle, čo vám môžeme ukázať potom. Keď budete mať tých 11, či koľko to je 1000, tak pôjdeme na Rosslip Bay a tam je prúd, ktorý môže chytiť aj Mosasaurusa a je oveľa lepšie. Je to tento prúd. Ideme. Poď, Kuba. Ukážeme ho. No už sme tu ľudia a ide nám brat ukázať, že kde sa dá kúpiť ten prúd. No a to je práve tu. Vidíte, že aj tu je nejaký začiatočík s ovalom 19. Kúpte si tento za 7000 stojí. Nie za ten 14 000, to sa neoplatí, ten za 7000 je lepší. Budete môcť potom ísť chytať. A my vám ukážeme lokáciu, kde je najlepšie chytať, že? Poď za mnou. Je to Ancient Isle. Potom ľudia, keď budete lepší, si otvoríte lokácie, kde budete viacej ryby chytať. Takže teraz ideme na Ancient Isle a tam sa dá chytať ryby aj dobré. A je to dobré aj pre začiatočníkov, nie je to úplne ďaleko. A dostať sa tam môžete pomocou lodi. A keď nemáte ešte na loď, tak tam je proste za pár dolárov, pokiaľ viem, také vedro, ne? Čo to bolo? Vedro? Áno, taká trúhla, no nie trúhla. Takže ideme na Ancient Isle. Dobre? Takže ľudia, sme tu. Tu je proste najlepšie chytať s týmto prúdom, čo mám. Proste Fish tu chytať, áno, kecovať. Aspoň takú hodinku a vy budete potrebovať presne 25 000. Najďalší prúd. Ideme na to, Kubo? Áno. Nachytám Fišku. Ten prúd sa nachádza v jednej lokácii, ale budete musieť presne takým portál, čo nič nestojí, ani to nemusíte nič, proste to vôbec nie je ťažké. No poďme. Kubo, narážaj tú celú cestu, áno? Okay. Jednoducho pôjdete so svojou loďou, záleží, môžete aj na Anciente Isle našporiť na novú loď. Pôjdete na North Expedition. Tam prejdete cez taký portál. Ideme tam. A tu napríklad vedľa nás naľavo je Snowcat Island. Ale to bude to isté, len v druhej verzii, keď prejdeme cez ten North Expedition. Dobre, už sme blízko. Sme tu. Tak, sme tu a teraz ideme na Second Store. Áno. Nox? Hovorí ten názov Nox Expedition. Počkaj, to není ono. Aha, je. Dobre. Sme tu. Proste si prešli cez ten portál a Northern Exposition. Toto je. Prídete sem. Pôjdete sem. No. A je to, áno, tu, medzi tými skalami, hej, toto, tak, dobre. Pôjdete sem. Blbo som zaparkoval, nevadí. Vystúpite, poď Kubo. No. Teraz dostanete, ja vám ukážem, budete mať presne takýto prúd. Volá sa Arctic Road. Poďte za mnou.
je dosť dobrý a môžete s ním pravda, že chytať na Anciente, kde chcete, budete si môcť otvárať lokácie, to je už na vás, môžete si to nájsť cez iných ľudí. No, pôjdete proste sem len ku táborom a tu je ten prúč, tu proste leží 25 000, to vám už bohato stačí. No, a teraz ideme, je to podľa teraz vás, buď si kúpite, v tejto verzii dá sa povedať lepší prúč, to je Trident, ja viem, Trident, alebo môžete si kúpiť proste rod, s ktorým viete chytiť aj Megalodona a to je King's Rod. Je to na vás. Jeden stojí, pokiaľ viem, 140 000, to je ten Trident a King's Rod stojí 125 000. Idem vám ukázať, kde to je. Ale krakena tam nemôžeme nechať iba tak plávať. Dobre, máš asi pravdu, stopni video. Kubo, ja pôjdem chytiť Oafiša. Takže ľudia, sme tu, my ideme chytiť krakena. Máte ešte pravda, že to nemusíte, ja sa spavnu. Počkaj, písaže. A kašol na fish radar. No tak ja sa vám ozvem za chvíľu. No, sme tu ľudia, ale ešte ho nechytal. No, by som to pokašľala ako megalodona jedného. Budem zatiaľ kúkať. Tak nezabudnite dať odber a like. Budem veľmi rád. No to nie kraken. No dúfam, že mi čo skoro padne, no. Padla nejaká oktopuska, nechcem to. Ja mám krakena už na prute. Super. No som veľmi rád. Vidím. Môj 13. kraken. A všetkých som predal. Iba jedného som si toho nechal. No dosť uteká, ale Není Oafiš. strašne pomaly ide. No, dúfam, že padne. Krakeni padajú veľa. Veľa krát. Strašne, toto sa pomaly. No a máme ju. No a máme ho. Sí, to je taká zastavkaška. Neviem, že prečo nevidno mňa, ale dobre. Máme krakena ďalšie. Nemohli sme ho proste tu nechať plávať. Dobre, nejde chytiť Oafiš. Ja sa pozriem na môjho krakenka. No, není moc malý. Je to veľký. Idem po teba, Kubo. Stále sa nám musím nechať. Neumri, vieš kde, portálom poď. Ja som na Rosslit. Nie, spavneš sa na musím nechať. Ja som na Rosslit. Už si tam? Na Rosslit Bay som. Teraz si sa spavnul? Teraz som sa spavnul na Rosslit Bay. Joj. Lebo ja som sa premiestnil. No. Začneme zasa video, ne? A teraz neviem, ľudia, že kde ideme. No, my teraz ideme po King's Rod. Poď, ideme po King's Rod, alebo Trident sa dá získať inak, na to môžeme spraviť samostatné video.
3D je tiež iná, ale Kingslock sa získala úplne že ľahko. Vidíte, tu je Nosevút. Hneď tu od prístavy pôjdete hneď tu vedľa. Pôjdete do Statue of Sovereignty. Vystúpite. Zaplatíte pokiaľ viem len $25, či koľko to bolo. Vystúpite. 40. 40, No 400. 400, tak trošku viacej. Nevadí, to je malý peniaz. Hovorím, 125 000 by mal stať prúd. Pôjdete tu dole, pokecate s týmto typkom, ktorý vám dá lístok, aby tu Aha, za 400. Tak za 400, áno. Tu proste pokecate, nech vám dá lístok, vy potom. Tak a ideme dole. A idete dole. Ale tam je proste jedno mesto, kde tam to musela získať. A je to úplne ľahké, ani žiadny parkour proste. No ľudia, za chvíľu tam budeme, ja vám ukážem, no. Sme tu si ho rovno aj môžete vyenchantovať. Pôjdete iba tu stadiaľ, tu, tak. A tu je hneď pri kostre, stojí 120 000, má najviac kill, nekonečno môže chytiť. Proste môžete s tým chytiť hociako ľudí. Má, Lucky má 55, Rule Speed má 45 a Resilience 35. Odporúčam a dajte si na ňoho hesty, lebo strašne pomáhajú toto. No ja vám ešte vysvetlím spôsob enchant relikovania, dobre? To som už ukazoval v videu. Jasné, ale môžem ešte raz. Enchant relic, ako to vlastne funguje a čo je to enchant relic? Enchant relic je vec, Máš ju? ktorú vieš, ja nemám ju pri sebe, ktorú proste vieš tu dať, keď je noc. Proste enchantuješ si prúd, vieš si ho vylepšiť. Najlepší enchanty sú... Ja mám enchant. Sú Resilience a Hasty. Hasty je na čo? Hasty je na to, aby ste neťukali veľa shade. A Resilience je na to, aby vám veľa ryba neutekala až tak. Toto je enchant relic. Tak, presne. Potom ľudia, ešte čo vám treba získavať je, hej, napríklad môžete si získať 3D, Rod of the Depths, Heaven Rod a tak ďalej. Ale ľudia, to je už na vás a my sme vám radi na začiatok už dali. Takže podľa mňa to je už všetko. Ale ja chcem enchanty. Tak ľudia, my sa asi s vami rozlúčime s mojim bratom. Tak nezabudnite dať like a odber a sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Nazdar!